nazdar národ. Ja ináč fakt nemám nič pripravené, pretože ja som sem prišiel tancovať. Ale keďže to na mňa Maňo upiekol, tak asi budeme musieť niečo vymyslieť. Dohodneme sa, tak ja začnem niekde a keď nebudem vedieť, ako to ide ďalej, tak skončím. Možno to bude bez pointy. Ale to tam asi na letavách nevadí. Ináč Herian sľúbil, že bude takto dvíhať mňa o rok, takže to dáme na budúce už na trošku iné vystúpenie. Ale ináč páčilo sa mi, ako tu Petš rozprával o tom, ako robí funebráka, lebo ja som si minulé ľudia moji uvedomil, že ja keď zomrem, ja sa nechám spáliť. To je jediná šanca, ako ja môžem spáliť všetky tuky. A fakt, úprimne, toto svojim kamarátom neurobím, že by mňa museli niesť v truhle. Však mňa by museli niesť 6, ja mám iba 4 kamarátov. Ináč, keď sme pri kamarátoch, taký iný pohľad je teraz na kamarátov, vieš. Kedysi kamaráti, to boli tí 4, čo čakali na bicykli pred domom po škole. Dneska je do tých 500 ľudí na Facebooku, z čoho 100 si v živote nevidel, a týchto 20 báb máš pridaných iba preto, že majú po piči dobre kozy na Facebooku. Vieš, kedysi kamarát, to bol ten, čo mal loptu. Dneska kamarát má heslo tvojho notebooku a keď zomreš, tak ti príde vymazať históriu. Nie, buďme k sebe úprimní. Najlepší kamarát ti nevymaže históriu. Najlepší kamarát si ju stiahne ku sebe do notebooku a bude si z teba robiť prdel ešte 2 roky po tvojej smrti na tvojej facebookovej stránke. Lebo to je presne, to sú tie hovada, to sú tí najlepší kamaráti, vieš. Tí, s ktorými si rozumieš už bez slov, už máte svoju tajnú reč. Tajné signály. Ináč najlepšie je vybrať si ako tajný signál nejaké slovo, ktoré nepoužívaš v bežnej reči. Napríklad garníža. A potom vieš, že keď ti kamarát volá z dovolenky z Blízkeho východu a povie ti, dobre sa tu mám, dobre tu varia, starajú sa o mňa a majú tu fest pekné garníže, tak vieš, že máš volať ambasádu. Bo to je presne najlepší kamarát, ten, čo sa ozve, keď je v najväčších sračkách. Lebo v núdzi spoznáš priateľa. A potom sú to ešte také tie facebookové motivačné citáty, čo hovoria, že ty nie si kamarát, bo mi voláš len vtedy, keď ti je zle. Vidíte ten rozdiel, že v núdzi spoznáš priateľa a ty nie si kamarát, bo len keď ti je zle voláš. Ja mám potom takú teóriu. Volajte kamarátom vtedy, keď je vám dobre. Dvihnú ti plat, zavolaj kamarátom, dvihli mi plat. Toto keď urobíš na Slovensku, už nebudeš mať žiadnych kamarátov. Bo to je presne to slovenské, hej? V núdzi spoznáš priateľa a ostatní chcú počuť, jak sa máš zle. Fakt, no zober telefón, zavolaj kamarátovi, dvihli mi plat, čo ti povie? Ty kokot pojebaný. Ale prejdi za niekým, joj, idú ma vyhodiť z roboty, frajerka ma včera nechala, ešte mám aj palec na nohe narazený. Tak hneď bude, joj, môj, poď tu si sadkaj, ti urobím vývar. Ale popri tom bude, že ja sa mám lepšie, vidíš? Ha! Ja sa mám lepšie. Takže držte si okolo seba iba takých pravých kamarátov, čo už dlho poznáte. Ja napríklad veľmi veľa dobrých kamarátov na strednej škole si nájdeš. Napríklad na strednej škole najlepší kamarát je ten, čo môže trtkať babu vedľa teba na posteli na intraku, kým ty tam spíš. Ja som napríklad 5 rokov býval s Maťom, Maťo mohol trtkať babu vedľa mňa. A ja som mohol vedľa Maťa, ale táto situácia v živote nenastala. Ale to už vieš, ako to bude vyzerať, vieš, lebo to už poznáš celú tú situáciu, vieš. Otvoriť dver na tej intrakovskej izbe, ani svetlo nezasvietí, vidí, jak ty tam spíš, tak potichučky zobere slečnu, položí ju vedľa teba na posteľ a dá ti signál. Lebo jej šeptom povie, počúvaj ma, ty si teraz chvíľku laškaj, ja tu hneď za tebou prídem, zatiaľ sa môžeš pozrieť, aké máme pekné garníže. A ty tam ležíš, vieš, a snažíš sa zo spánku neudrbávať na babe, jak si ma za ňa sprosta pozera garníže a nechápa. No a potom čo, tak potom pretrpíš tú trtkačku, nebo si kamarát. Po prípade, keď si otočený čelom k ním, to do minúty robíš také, že... A fejkovo zachrápeš. Čo v preklade do brokodu znamená pokojne si zajeb, bro.
Ráno ťa to bude stať fľašu borovičky. A keďže aj on je kamarát, tak on ti občas počas tej súlože dá tak najavo, že na teba myslí, vieš. On je občas tak potichu povie, že Maja, počúvaj, potichučky vzdýchaj, lebo vedľa spí Gabo a on ráno stáva do roboty. A on vie, že nespíš, ale ti chce dať najavo, že je kamarát, že na teba myslí. Pravdepodobne na teba myslí preto, aby si tak skoro neurobil. A keď si zas ty kamarát, občas mu môžeš pomôcť, vieš. Keď už vidíš, že to na chalana ide, tak sa tak trošku vedľa neho zamrvíš na posteli, 2 minúty má k dobru. A potom posledná vec, ale to je naozaj už najväčší brokout, keď máte dostatočnú tmu v izbe a vidíš, že to chalanovi s babou moc nejde, tak sa môžete vymeniť. Zase signál. Lebo on prestane, povie, Moja, dajme si teraz na chvíľočku pauzu, lebo ja si teraz na chvíľočku odbehnem, bo pozerám, že to by nám bolo treba vymeniť garnížu. Ďakujem pekne. Chcel by som z tohto miesta ešte poďakovať človeku, ktorý to so mnou v rámci stand-upu ťahá už 2 roky a je to autor veľmi veľa vtipov, ktoré do mňa môžete počuť a nie je to nikto iný ako Viktor Vereš. Viktor, ďakujem. Takže Gabo Ž a hovorí sa, že nakoniec to najlepšie.